Ahoj, dnes sa budeme veľa smiať. Upečieme si chrumkavé parmezánové hranolky z mrkvy. A praclíky, ale jednoduchšie, iba také kúsočky pre telku. Tak sa príjemne usaď. Ahoj! Ahojte! Dneska je Valentín, tak vám prajem šťastný Valentín, či už ste v páre alebo nie. Hopa, toto nevyšlo. Skutočne som si myslela, že sa mi podarí video zostriať skôr. Pardon. Ja mám voči tomuto sviatku menšie výhrady. Mne osobne sa veľmi nepáči, ako sa nás snažia nútiť predajcovia, obchody a značky do ďalšieho nákupu. Veď teraz boli Vianoce, ale ako si tie obchody vždy nájdú spôsob, akým z nás lákať peniaze. No a teraz je to samozrejme Valentín a potom to bude Veľká noc. Takže toto veľmi neuznávam. My napríklad Valentín neoslavujeme. Už i tak máme čo robiť s vymýšľaním darčekov za iné sviatky. Podľa toho, ako nás poznáte a keď ste videli aj to video s Martinom, čo som robila, myslím si, že 3 sme mali z roku 21, ste si mohli urobiť obraz o tom, aký máme my dvaja vzťah. My sme celkom sarkastickí, my nie sme zaláskovaví a neťuťu muťu, nie. My sme začali v podstate ako priatelia a som aj vravela, že aj keď sa rozvedieme, tak verím, že kamaráti by sme vedeli ostať, lebo my si tak sekundujeme. Nie sme ideálni, bože chrán, to nie, akože z nášho vzťahu by si fakt nikto nemal brať príklad. A vzhľadom na to, aký vzťah my máme, tak aj tie darčeky, ktoré si dávame, sú veľmi kontroverzné, pretože ja som už v minulom videu spomínala, že som mu kúpila Scrabble. Ale ak sa mám priznať, tak som mu to kúpila hlavne kvôli tomu, že to bola zábavka, ktorá sa páčila aj mne a tak som myslela, že dobre, ja mu to kúpim síce. Bude to darček pre nás oboch, pre celú rodinu. No ale inak. Napríklad, teraz vám nepoviem, že v ktorom roku, ale už som YouTube nerobila, mal narodeniny a on má narodeniny v marci. Tak som mu kúpila... Sedíte. Dala som mu jeden lístok na tublatánku do Martina. A to som mu darovala. Tak on to rozbalil, lebo však som mu to dala v obálke. A hovorí mi, že dobre, jeden už máme, tak ja ti ešte jeden dokúpim na tvoje narodeniny. Lebo ja mám zase narodeniny 1.6. A toto je jeden taký darček, čo mi najskôr napadlo, čo som mu takto dala. A viete, po 17 rokoch som upustila od nejakej romantiky. Ak to tak máte po mnohých rokoch, čo ste spolu, tak ja vám gratulujem, ale to nie je náš prípad. Ale musela som sa aj ja sem dopracovať, lebo keď som bola mladšia, však my sme si dali dokopy, keď som mala 19 rokov a ja som vtedy samozrejme túžila po takých gestách a chcela som, aby mi dal snubný prsteň a keď som ho nedostala, som bola smutná. Lenže on mi stále dával darčeky, ktoré boli také, že ha, ale v tom čase mňa to bolelo, pretože ja som chcela samozrejme niečo iné. Teraz už sa na tom smejem, už je mi to jedno. Napríklad som dostala možno viem, že som ešte chodila na vysokú, som dostala, neviem na ktoré narodeniny, to je jedno, 3 veľké zabalené krabice. No a v tom čase sme spolu ešte nebývali a to bola vec, ktorú som veľmi čakala, že sa konečne teda osamostatníme a že môžeme mať takéto spoločné vlastné hniezdočko. Tak som dostala také 3 veľké krabice, hovorím, že super, to určite bude niečo do bytu, super. Začala som to otvárať a v jednej krabici som mala kopu vreckoviek. Disney, Marvel, klasické, pekné, vintage, všetko. Také rôzne, aké si len viete predstaviť.
Hovorím si, že super. Chápala som, prečo som ich dostala, pretože ja mám tu taký zlozvyk, že keď niekam ideme, tak väčšinou nemám vreckovku. Takže som chápala, prečo som to dostala, aj ma to pobavilo, všetko dobre. A potom som dúfala, že v tých dvoch ďalších krabiciach bude niečo iné. No, v tej druhej krabici boli ďalšie vreckovky a v tej tretej krabici boli ďalšie vreckovky. A to bolo teda všetko, čo som dostala. Takže 3 obrovské balíky vreckoviek. No a ako hovorím, že pri tej prvej krabici som sa smiala a chápala som, tak v tej druhej ma prešiel smiech a pri tej tretej už som len plakala a vyplakala som asi 1 krabicu práve v ten deň. No, takže my sme si prešli rôznymi darčekmi a som rada, keď si ich nemusíme dať. Počkajte, ešte mi napadlo. 2 roky dozadu mal 43 rokov, teraz už ide mať 45. No a ja som mu dala upiecť tortu. Nechcelo sa mi piecť popravde. A tak som ju dala upiecť kamarátke a hovorí mi, že napíš mu tam 50. A ona mi vraví, Monika, ale veď Martina, kto dobre viem, nemá 50. A vravím, že nevadí, napíš to tam. Ona sa ma 3-krát ešte spýtala, kým vyzdobila tortu, že či naozaj tam chcem tú 50. Vravím, že áno, neboj sa. Ona sa tak bála, že sa urazí, a mne to bolo jedno, že nakoniec dostal na 43 penovú tortu a má tam peknú 50. A táto historka sa ťahá celým mestom, no teda aspoň teda v našich kruhoch a každému to prišlo strašne vtipné, ale Martinovi nie. Ale to sme chceli. Napríklad teraz bude mať 45 a neviem, čo mu mám dať. Takže nič nechci na Valentína, je menšie zlo. Ja len rozprávam a nepovedala som, čo robím. Očistila som konečne mrkvu, čo som kúpila týždeň dozadu. Z toho, čo som chcela urobiť, som neurobila 90% vecí, pretože som dokončovala knihu, dala som ju do tlače, robila som e-book, alebo teda elektronickú knižku, takže tam mi prešla pozornosť a čas. Ale z rôznej zeleniny na internete nájdete recepty, že sa dajú urobiť také chrumkavé bajty s parmezánom. No a parmezánu mám hodne doma a mám mrkvu, tak som myslela, že toto si pekne tak nakrájam na také malé hranolčeky, obalím v parmezáne ako v strúhanke a dám upiecť a mohli by sme to zjesť pred telkou večer, keď už je ten Valentín. Je ale pravda, že po minulé roky, už teda keď to by bol väčší, tak už sme zbehli spolu všetci traja do reštiky a na valentínsku večeru a vlastne sme tam boli traja a to bolo také milé, lebo bol súčasťou aj Toby a my vlastne všetko robíme takto spolu. My sme takí traja muškatieri a osobne mne sa to páči, pretože už má 8 rokov a stále menej a menej času bude chcieť s nami tráviť, takže teraz si to môžeme užiť. Nechcem byť mama stíhačka. Budem sa musieť kopnúť do prdele, keby som taká bola, ale nechcem ho dusiť. Chcem, aby vedel, že tu som, že mu vo všetkom pomôžem, že ho podporím. Takže v tomto duchu ho vychovávam, ale zároveň chcem, aby mal dosť veľké sebavedomie na to, aby ten život spoznával. Viete, ja sa často tak čudujem tým prípadom a tým rôznym historkám o tých zlých svokrach, tak som vravala aj Veronike, aj ona mne, sestre, že ak takéto budeme, lebo však aj ona má chlapca, že sa navzájom proplieskame, aby sme také niečo nerobili. Napríklad kamarátka mi hovorí, že dobre, no ale čo ak si nájde kravu? A vravím, ja dúfam, že aj tak nič nepoviem. Ale budem dúfať, že si kravu nenájde. Ale to chceme všetci. Pre svoje dcery chceme, aby si našli dobrých mužov a pre svojich synov asi chceme dobré ženy. A preto ho vediem a učím k týmto veciam, čo sme sa už rozprávali,
lebo práve chcem, aby bol plnohodnotný partner, nielen taký, čo sa ráno zobudí, vyloží si v nedeľu nohy a bude pozerať telku celý deň a bude očakávať, že jeho žena všetko prichystá a všetko urobí za ňo, lebo on chodí do roboty. A ďalšia vec, chcem, aby bol sebestačný. To sa mu zíde aj do rokov, keď pôjde možno na vysokú, neviem, čo bude. Viete, my máme stavebnú firmu, ale nechcem, aby bol stavbárom ďalej. Chcem, aby si našiel svoju vlastnú cestu. Urobíme také malé, chrumkavé. Ľúbim mrkvu. Ako to majú vaše deti, lebo nesúhlasím s jedným tvrdením. Deti robia to, čo vidia od rodičov. Ale nie je to 100% prípadu, to nech mi nikto nehovorí, pretože zeleninu má vidí jesť, ovocie má vidí jesť, vidí má jesť toto, mnoho rôznych vecí a on zje toľko z toho. Veľmi zeleninu nechce, má rád šalátovú uhorku, zje ju aj len tak, ale aj keď z nej urobím šalát normálny, zo zeleniny ešte zje troška červenej papriky, tej sladkej. A to je všetko. Takže ak by zjedol toto, tak by som sa tešila. Viem, že by to nebolo to isté, ako to zjesť za surova, ale aspoň niečo. Neviem, či ste si všimli môj short, lebo ja som robila zo zeleniny z polievky také zeleninové karbonátky, alebo ako by som to nazvala, také faširočky, bez mesa. A my sme ich zjedli s Martinom, ale to by mu to napríklad nechutilo. A mňa to tak mrzelo, lebo aj to bolo dobré, nič zlé, ani nezdravé na tom nebolo. OK, trošku som to vysmážala v oleji, ale hold. Niekedy sa inak nedá. Dobre, mohla som to aj upiecť a snažila som sa to upiecť na papieri na pečení, ale nemalo to takú chrumkavú a peknú farbu, tak ešte som to tak vysmahla z jednej z druhej strany. Zajtra odchádzame na dovolenku, pretože u nás začínajú prázdniny. Môžete mi napísať do komentáru, kto ste, odkiaľ a kedy začínajú prázdniny vám. Budem zvedavá, že odkiaľ všadiaľ mám sledovateľov a divákov. Vrátim sa k tomu, keď sa vrátim domov. A chcela by som ešte dneska k tej telke, lebo si chceme dopozerať Zootropolis 2. Včera už sme začali, ale stihli sme asi nejakých 10 minút, všetci sme boli udavení, tak sme to vypli. Preto by som ešte chcela urobiť také tie praclíkové, také kúsočky. Myslím, že by sa im to mohlo páčiť. Teda aspoň to by mu dúfam, lebo to by je naozaj veľmi priebečný. A je to aký taký nepríjemný pocit, taký zlý pocit, keď niečo spravíte a s veľkou láskou a dúfate, že to bude chutiť a nakoniec sa toho buď nedotkne, lebo si už povie takto tvrdohlavo odokáže alebo ochutná a z tvrdohlavosti povie, že nie, ďakujem, lebo to je väčšinou náš prípad, že on neuzná, že je to dobré, lebo keby on sa pomýlil alebo uznal si chybu, tak to by bola veľká vec, ale u nás sa v rodine ťahá tvrdohlavosť z jednej aj z druhej strany, takže chápem, odkiaľ to má, ale aj tak ma to mrzí. Viete, také veci by som urobila aj na 10, ale nemôžem, pretože potom mi príde hladný, lebo nezjedol aspoň ten rohlík, čo som mu spravila. No, takže keď prídem domov, idem do mesta. Prídem domov, urobím tieto mrkvové chrumky, a potom si zamiestíme cesto na tie praclíky. A praclíky som ešte nikdy nerobila. Sestra ich robievala. Tak je to dobré. Tak uvidíme. Dúfam, že sa podaria. Na internete vyzerajú krásne. Určite ste ich už videli. Určite. Celý recept na praclíky vám napíšem dole do popisu videa, ale teda odvážila som si 310 g hladkej múky, dala som 1 lyžicu cukru, ale myslím si, že toho bolo málo. Určite by cesto kľudne znieslo aj 2, možno 2,5, možno aj 3.
No a potom teda sušené droždie som použila 180 ml teplej vody a dala som pol lyžičky čajovej soli, ale takisto si myslím, že by ešte to cesto znieslo. Možno celú tú jednu lyžičku. Seem so close but far away. The first cold winds of winter, I think I feel them in my bones. The longest nights of the year are here, and I don't wanna face them all alone. Už som doma z mesta, vypracovala som si cesto na tie praclíky, už mi kysne tu dole a najlepšie bude, ak sem dám aspoň tak na jednotku prtkať vodu, aby mi ten sporák vytvoril teplo v tej skrini. Takže posledné razy, keď som robila kystuté cesto, tak som ho robila v tej pekárni. O tom som aj točila video a som sa zamýšľala nad tým, že čo je lepšie. A teraz som vlastne prvýkrát po dlhom čase vyťahla robota. Tento konkrétny recept robím prvýkrát, ja som ho našla na internete. Trošku som si ho prispôsobila, pretože som nechcela robiť z pol kila múky, pretože to sa mi zdá príliš veľa pre nás troch, akože nemá to byť hlavné jedlo a nemá to byť na 3 dní, vzhľadom na to, že zajtra odchádzame. Takže som si urobila množstvo takých 310 gramov hladkej múky. Ako som hovorila, chceli by sme si dopozerať tú rozprávku. A budem musieť ísť ešte pobaliť veci. Tobyho kufrík už zabalený je, ale zajtra teda odchádzame, pretože nám začínajú prázdniny. Od pondelka tie jarné. O Lili a dom sa bude starať moja mama, ako za každým. Zvykneme jej volať, to už je možno asi nad rámec, ale zvykneme s ňou telefonovať, pretože aj to by mu chýba, tak si zvykneme facetimovať. Hovorím, že ja mám túto mrkvu, tak som si ju nakrájala a tak nejako by to malo byť, že si ju polejete olivovým olejom. Myslím, že mám malý plech na to. Ale budeme sa tváriť, že je to takto v poriadku. Joj, ak to bude také dobré, ako dúfam, tak potom to bude akurát dosť. Takže to polejem olivovým olejom. A tu už sa fantázie medzi nekladú, pretože som videla rôzne posypy a rôzne koreniny, ale ja mám cesnak, sušený cesnak mám. A kupujem polkilové alebo kilové balenie, lebo ja ten cesnak dávam asi všade. Necítim. Dáme tam sol, samozrejme. Počkajte. Dáme tam sol, keď tam nastruhám parmezán. Však parmezán má takú špecifickú chuť, aby to nebolo zase moc slané, ale aspoň trošička. Ako to bolo v tom neviem, pár rokov dozadu, ale neviem, kedy to bolo ten muž. Vy určite viete. No dobre. Ja mám aj takéto, že provencálske bylinky. A netuším, kam ich treba používať. Pretože, ani to nepíšu. Píšu tu konkrétny recept, ale že nejaké nápady, k čomu je to dobre. Počkajte. Takže niečo cítim, ale neviem rozoznať, čo všetko tam je. Dám to tam. Nebude to moc výrazné. Nie, majoránka, neviem. Bazálka, nie? Bazálka by tam mohla ísť. Bože, keby bol toto live, tak by ste mi mohli poradiť hneď. Ja to tam dám. Trošička, hej? Trošku. Ja to ani nevidno. Lepší čuch by mi určite viacej pomohol. Vo varení. Kamarátka za mnou prišla minulá taká, alebo všeobecne známe v mojom úzkom kruhu ľudí, že necítim. A prišla za mnou, že Monika, a ty necítiš nič, ani keď varíš, ani keď pečieš. Viem, že nie. Počkajte! Toto bola veľká vec, lebo ja som robila predčerom. My sme dostali od niekoho domácu klobasu a húrku. Jaternicu. A ja si
hovorím si, že čo budem variť, už som robila všetko možné, tak som na večeru upiekla aj to. A ako sa to pieklo, už to malo peknú farbu a hovorím Tobimu, že Tobi, cítiš? A on že no áno, cítim, akoby si piekla slivku. Neviem, odkiaľ to má. Myslím si, že keby som sa ho spýtala, ktorá je slivka na obrázku, tak by ani nevedel špecifikovať, ale on cítil, keď som piekla klobásu a hurku, že pečiem niečo slivkové. Takže neviem, či bude mať nos po mne, alebo to bude ešte horšie. Počkajte. Možno cesnak. Máme takýto veľký blok parmezánu, tak aspoň niečo z neho použijem. Zatiaľ takto, prvý pokus. A chcela by som k tomu urobiť aj nejaký... Ja sa snažím robiť tie naše večere také výnimočné, aby každý večer bol taký, že sme spolu, je nám dobré, taký spomienkový. Viete, nielen, že sedíme vedľa seba a čučíme do telky, alebo proste, aby sme boli tak naozaj aktívne spolu. Ja si na tom zakladám asi. Samozrejme, každý si robí podľa seba. Ja nehodnotím ani nesúdim nikoho. A práve z toho dôvodu vám to rozprávam, že možno sme na tomto kanáli, predpokladám, viacerí tak rovnako naladení. Ja som zvedavá, aké tu bude. Napríklad, neviem, či ste videli ten môj short, kde som minulú sobotu som si sem tak sadla, ešte som bola sama a som vám vravela, čo všetko som spravila, že chceme si zapnúť Jurský svet. A vravím, že aby ste mi dali vedieť, že či je to vhodné aj pre 8-ročné dieťa. No a viete čo, to vhodné nebolo pre 8-ročné dieťa. A ja som tak rozmýšľala, že prečo som si myslela, že film o dinosauroch bude rodinný film. A potom som si uvedomila, že ja som nevidela ani Jurský park v tých 90. rokoch, keď ja som bola malá. A som si myslela, že to je taký filmík o dinosauroch a taký poučný, lebo však je tam ten Tyrannosaurus Rex a neviem kto každý. No, mýlila som sa. Ale viete, nie vždy bývam najbystrejšou pastelkou v peračníku. To si ja uvedomujem, niekedy proste tak rýchlo rozmýšľam, že z prostosti z toho vindu. Ňa. Takto pekne to vyzerá, ale chýba tomu nejaká farba. Čo tam dáme? Čo tam dáme? Dáme tam tú bazálku. Pomohlo by mi, keby som ju zacítila. Ani nie je otvorená, počkajte. Ja nie som práve Talianka, moja kamarátka má rada taliansku kuchyňu, ona všetky toto paradajkové, kičupové a bylinky a cestovinky, to mi ja veľmi nevynikám, to ja si priznám. Ja som dievča z dediny, som odchovaná na slanine, som odchovaná na klobáse, čo aj všetko vidno. Takže po maďarsky sa tomu hovorí parastlán. Ukážem vám to, počkajte. Takto to vyzerá za surova, ale taký zvláštny je ten. Ešte tam dám, ja tam ešte dám ten parmezán. Takže som si rozohriala rúru alebo zapla. Potom ju tam vložím a som veľmi zvedavá na výsledok. Ale čo som chcela povedať je, že na to, že som si myslela, že nedostanem na Valentína nič, tak som dostala od Tobyho túto kytičku. A on sám ju kupoval. Tam, kde mám kaviareň, vedľa je Bila. Je to taká kľudnejšia ulica, v takom zmysle, že to nie je hlavná cesta, je tam veľa aut, lebo tam samozrejme ľudia parkujú pred Bilou, ale je naučený, ako má tam ísť, ako sa má na ceste správať, takže už niekoľko mesiacov to tak robíme, že dostane, ja neviem, 2 eurá alebo 5 podľa toho, koľko vecí treba kúpiť.
a ide teda na nákup. A dneska tam bol takisto a kúpil mi kyticu. Tak ma to dojalo. Ono to začalo tak, že chcel, aby sme išli kúpiť, ja neviem, asi Mentos do Billy. A hovorím mu, že vieš čo, tu máš 2 eurá a chod si ho kúpiť sám. Takže prvýkrát tam išiel, samozrejme vystresovaný on a ja, ale tak som ho špehovala a teda si ho kúpil, bol na seba hrdý, ja som bola na ňo hrdá takisto. A odtedy sme trošku zvyšovali tú záťaž. A najskôr chodil kúpovať iba sebe takéto maličkosti. Až potom mu hovorím, že dobre, tak kúp sebe to a kúp 2 rožky. A takto som mu to stále tak dávkovala. Najskôr to boli 2 rožky, potom to bolo 10 rožkov, potom to bolo 10 rožkov a vypýtaj si šunku. Kde som mu pekne napísala listoček, koľko šunky, z ktorej šunky, aby povedal na tenko. A teraz už vlastne, keď nepotrebujem veľký nákup, tak ide on. Kúpi aj ovocie. A robím to preto, nie že by som bola lenivá, lebo nakúpiť chodím každý boží deň, to už je jedno, či by som zbehla aj vtedy, keď je on miesto neho. Ide tu o to, že som si všimla, že jednak učí sa zodpovednosti, učí sa zodpovedať sám za seba, nielen sa spoliehať na mňa a robiť veci halabala, ale naozaj si všímať to svoje okolie, to prostredie, hovorím, tie autá, takisto pani predavačky, už sa osmielil natoľko, že už si aj vypýtal niečo, čo nedočiahol, aby mu podali. A v neposlednom rade sa učí narábať s peniazmi. Pretože už teraz napríklad už to nie je, že iba si niečo zobere, ale pozrie cenu. A keď tam ide sám a má obmedzený rozpočet, tak musí aj počítať. Musí vedieť, že či mu to vydá. Takže si myslím, že to má svoje benefity. A si zoberte, že my v 90. 80. rokoch, ako 8 ročí sme chodili na nákupy. Ja si pamätám, že so sestrou sme chodili do miestneho obchodu, takisto sme mali takú fialovú nákupnú tašku, ktorú moja stará mama má doteraz a s ním sme tam chodili a kúpili sme, čo bolo treba. Momentálne je to asi horšie skrz tie autá a že tí ľudia sú možno viacej do seba zahladení, že menej vnímajú to svoje okolie a možno si nevšímajú ľudí, nielenže ľudí navzájom, ale možno aj tie deti. Nehovorím, že robím veci ideálne, ale určite sa snažím najlepšie, ako v danom momente viem. A takisto sa z neho nesnažím vychovať dokonalého človeka, pretože taký nie je. Každý máme svoje chyby. Všetci sa v dospelosti potom už rozhodujeme, ako sa chceme správať, lebo áno, rodičia do nás môžu niečo vštepovať a môžu od nás niečo požadovať. Ale keď vyrastieme, tak sú tie rozhodnutia na nás. Ale teda dúfam, že mu poskytnem také základy, aby sa rozhodoval správne. Ňa. Máme. Ale nechcem to chytiť. Asi to ešte tam dám. Trošku to prehrabem. Vzhľadom na to, že sa pečie mrkva na 220 stupňoch, alebo teda ja som si to freestyleovo tak navolila, a na rovnakej teplote sa majú piecť aj tie praclíky, tak využijem toho, že už je pretriatá a chcela by som iba rýchlo vymeniť jeden plech za druhý, tak by sme si rovno mohli tie praclíky urobiť. Pekne vykyslo. Super. A vzhľadom na to, že to... Bože, kam som to sypla. Vzhľadom na to, že to budeme válkať do takého šúlka, tak si pomúčim plochu, aby sa mi to tam celé potom neprilepilo. Myslím si, že toto množstvo bude pre nás trochu úplne stačiť na jedno posedenie. Dobre, takže som si prichystala vodu so sódou bikarbónou a vyšúlam si tie kúsočky. Takéto kúsočky budem robiť. Viete, čo by som si mala kúpiť? Ja už nad tým chvíľku rozmýšľam.
Jak sa to volá, tá škrabka na cesto? Zvyknú s tým ľudia tak potrabávať si. Asi by som nemala ukazovať nožom, pretože nie som práve najšikovnejšia. Sa mi páči, že ľudia sa snažia vždy si uľahčiť robotu, lebo prečo by sme museli robiť veci komplikovanejšie, keď netreba. You think that your mask has become a perfect image of yourself outside and in. But I can see the cracks as they begin to show that your disguise is wearing thin. And you Mňa takto vyzerajú, už som ich vybrala, dala som ich trošku vychladiť. Nečudujte sa tomu tvaru, pretože ako som ich hádzala do vody, tak trošku ho stratili, ale... Bože, tie sú horúce. Ťup, hop, ťup, ťup. Sú mekučky. Vyzerajú fajn. Uvidíme. Takže chcela by som ešte urobiť taký dip. A pochutnať si na ne. better days. Catchy conversations never really seem to fill the gap. It just grew wider. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa zase na budúce. Ahojte.